33 atlétov, 32 mužov, 1 žena, 15 veteránov, 17 nováčikov, 16 otočných bodov, 1283 km cez Alpy, iba nohy a padák. Dámy a páni, Red Bull X Alps 2025 práve začína! 6, 5, 4, 3, 2, let's go! Ihrisko je rovnaké, len trať sa mení. Štartuje sa rovnako ako v 23. v Kitzbüheli, akurát teraz pôjdu pretekári najprv na juh do talianskych Dolomitov. Zdolajú prvú Via Ferratu na Toblinger Noten, následne druhú z Merana do Schenny. Všetko medzi tým samozrejme letia alebo kráčajú. Nasledujú švajčiarske otočné body St. Moritz, pod priesmikom Oberalp nachádzajúci sa Sedrun a domov švajčiarskej pyramídy Niesen. Na úpetí Mont Blancu ich čaká tretia Via Ferrata a pokračovanie na juhozápad do francúzskych Les Deux Alpes, odkiaľ sa budú vracať opäť Švajčiarskom. St. Moritz ich uvidí po druhýkrát ako zatiaľ jediný X otočný bod v histórii. Rakúsko ich vyprevadí na krátku návštevu Nemecka a jeho najvyššieho vrcholu a pomyselná osmička trate sa uzavrie opäť v rakúskom Celamzee. Dobrý náklad, nie? A to sme iba na začiatku v prvých metroch preteku. Go, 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 guys! Go, go, go! Chlapcov čaká brutálny v ich podaní 45-minútový výstup na Hanekom a my ich budeme sledovať ako minulú sezónu zo zeme aj zo vzduchu. A pre ten prvý job máme auto, ktoré je na túto úlohu jednoducho stvorené. Ideš, Ďuro! Nie náhodou je Kalifornia oficiálnym vozidlom preteku Red Bull X Alps 2025, ktorý sa medzi časom presúva na štart legendárneho štrajfu. Tak čo, ktorá vlajka pôjde zo zeme do ruky ako prvá na tento finálny výšľap? Počkať. Spomínal som už, že aj Slovensko má tento rok na X Alps svoje želiesko v ohni? Ďura Koreňa alias Ďurifuka netreba, podobne ako Kaliforniu zvlášť predstavovať. Z našich videí si ho môžete pamätať z Hike and Fly preletu Slovenska z Dukly na Devín, kde som mu robil pozemnú podporu s Fordom Ranger Raptor. Ale to bola iba jednohúbka oproti tomu, čo čaká Ďura a jeho podporný tím na tejto súťaži. Atléti šlapú a my čakáme hore. Kto bude prvý, čo zvládne 2,5 hodinový výšľap za zhruba tretinu značeného turistického času? Tak to tu máme, prvý je Aaron. Talian, nie už najmladší a predsa to ťahá ako prvý. To je brutál Aaron. Po podpise na tabuľu prvého otočného bodu nasleduje rýchla príprava na let. Medzičasom prichádzajú ďalší pretekári, medzi nimi 8-násobný víťaz, ktorý tejto súťaži dominuje 16 rokov, Švajčiar Christian Kriegel Maurer. O pár minút neskôr dosahuje vrchol aj náš Ďurifuk. Let's go! Naša vlajka na Hanenkame, Ďuro! Let's try something! Neviete si predstaviť, aký to je adrenalín. A ja neštartujem, ja nebežím hore kopcom. A normálne mi síce bije. Brutál! A máme tu prvý štart! Kto bude prvý? Prvý do vzduchu štartuje Aaron.
Čau, Ďuri. Ako to šlo? Ako to cítiš? Dobre, musím letieť. Godspeed, Ďuri! Go, Ďuro, go! Go, go, go! Po vyprevadení nášho operenca z hniezda chvíľu sledujeme nebeskú show. Čas skúsiť sa ísť chytiť za nimi. A z nedalekej štartovačky ideme do vzduchu aj my. Na prvom úseku si skúsime zaletieť s najlepšími na planéte. Naberáme výšku a letíme na juh za pelotónom. Hovorím v množnom čísle, lebo tu nie som sám. V mojom tíme je statik Žižo a lektor Andrej. Samozrejme, obaja nakazení nevyliečiteľnou chorobou paraglidingu. Žižo pristáva, berie Kaliforniu a dobieha nás dolinou po mojej ľavici. Dobre, mám 3200 metrov, vytočil som, tak to už púšťam tam niekde pristať, kde nás zoberie Žižo autom, pretože nad tieto hory sa nepúšťam, už sa tam formuje búrka. Aj mňa naťahuje. Rovným letom ma naťahuje 2 metre za sekundu hore. Už nie vyššie! Zima mi je! Andrej, nie, idem aj ja pristávať do hlavného údolia, hej, mám 3250 a rovno to pošlem ako chlapík minule rovno tam. Tak prvá úloha splnená. Tu ideme pristávať a ďalej ideme autom. Tam je Andrej. A tam niekde musíme pristáť a nájsť sa. Nad Mittersilom vyklesávame. Koordinujeme svoje polohy. Poslal som teraz pozíciu. Po jednom pristávame. Balíme a naloďujeme sa. Super. Ešte Žižko musíš otvoriť. Díky, Žižo. Nakoniec to bolo iba 5 minút. Tak prášime Itálii. Do Sextenu to máme cez hory 2 hodinky, tak sledujeme, čo sa deje na hrote preteku. Vedúca skupina stihla preletieť hlavný hrebeň tesne pred vznikom búrok. Ďuro letel kvôli výške viac na východ a tým pádom také šťastie nemal. Pozeráme, že Ďuro sadol niekde a toto je dôvod. Takže tamto asi vypuklo. Ostatní letia trošku viac na západ, ale Ďuri mu držíme palce v tej búrke. Preklápame sa na taliansku stranu a s obavami sledujeme zhoršujúce sa počasie nad hrebeňom. No, Ďuro zase letí, ale tá mapa nám trošku zružovela, zoranžovela, čo nie je veľmi dobré. Neskôr sa dozvedáme, že Ďuro záverečných 30 km pred Sexten presvahoval na Húlave, čo je dosť nebezpečný jav sprevádzajúci postup búrky alebo frontu. My do Sextenu prichádzame tesne za vedúcou skupinou. Tam za tým kopcom pristál Ďuro, tam sa blízka. Asi ide búrka, bude pršať
A my ho tu budeme čakať. A dúfajme, že nezmokneme aj on. Bude to trvať asi tak pol hodinu až hodinu. Ale počasie má na saláme naše dúfanie a dážď prichádza. Nemalý. Mokneme my a mokne aj Ďuro. Ale je to nerovné moknutie. Keď dážď trochu ustáva, využívame čas na doplnenie energie. Gulášik je dobrý. On tam posekali kadečo, z Rakúšania, masno. Ale ako sa hovorí, pre hladnýho niet planýho. Ale pozrite sa, fajný čajek za chvíľku bude. Andrej by ho síce nechal lúhovať iba 3 minúty, ja ho nechávam 10. Dúfam, že to stihneme, kým príde Ďuro. Toblinger Noten medzičasom zdoláva vedúca skupina a majú šťastie, lebo búrka sa k tejto Via Ferrate dostane rýchlo a zbesilo. Ďuri prichádza. Tak by som si to predstavoval, že dážnik nad hlavou presne ako Formula 1. To bol bežec! Ďuri, vitaj, som rád, že si tu živý a zdravý. Prvá vec, hej? Ideš, Ďuri! Ideš! Ideš, Ďuri! Uha! A ďalej! No tak takto to asi prebieha. Dobehnete, zožnete slávu 20 sekundovú a rýchlo ďalej, lebo chlapci už majú Ferratu za sebou niektorí. Ideme sa tam pozrieť. Nebo sa nad Dolomitmi zaťahuje. Parkujeme na poslednom parkovisku v údolí a čakáme Ďura, ktorý sem musí prísť pešo. Andrej práve vysvetľuje súťažné pravidlá nocovania Žižovi. Žižo potrebuje trochu času na utriedenie si nových informácií a Andrej zo svojej povahy tento čas nemá. Dobre čítaj. Must stop for a minimum of 7 hours. Zastať na minimum 7 hodín medzi 9 a 6. Čiže máš 9-hodinový rozsah, v rámci ktorého 7 hodín si môžeš posúvať a v ňom musíš stáť. No dobre, a tam čo boli tie scény rozšírené, to bolo čo? Ale medzi 11 a 4 musíš fixne vždy. OK. Hej. Takže ty môžeš o 9 už zastať, ale o 4 už môžeš vyrážať, lebo to je 7 hodín. Ak zastaneš od 11, čo už musíš, tak ráno môžeš vyrážať až od tej 6. Už ti to sedí? Áno. Výborne. A tu sme mali vysvetlené pravidlá. Organizátor kvôli bezpečnosti Ferratu uzatvára a mnoho atlétov ostáva uväznených v prístrežkoch a útulniach. Ďuro po nekrátkej porade s tímom vyráža v tomto nečase pod Ferratu tiež. Chvíľu rozmýšľam, že idem s nimi, ale myšlienka na moje dve nezaopatrené deti ma udrží pri rozume. Tento a nasledujúci deň sa nezapíšu úplne slávne do dejín pretekov. Kým sme Ďuriho vypravili do toho Armagedonu, tak zisťujeme, že kým to trochu stíchlo, tak títo prví traja choboti letia stade dole z tej Ferraty. Letia. V tomto. Ešte to tu hrmí. Ty vole. Ako by som vám to skrátka, no... Traja choboti dostanú za tento zlet v búrke na ďalší deň 3-hodinovú penáltu. My si nadchádzame do susedného údolia, kam bude Ďuro zajtra ráno smerovať. Nachádzame kemp a čo iné, zakempujeme. A
takto vyzerá naša noc. Tak dobré ránko, my sme stali trošku neskôr ako sme mali. Počítali sme, že Ďuro vyrazí až o 8 kvôli tej penálte, ale vyrazilo o 6. Hrôzo strašné správy sme mali od jeho súporťákov, že čo sa tam robilo večer hore. Krúpy, búrka, hromy, blesky, zosunuté časti cesty a chodníka. Našli tam nejakú jednu posteľ v jednej útulni, ale keďže tam potom prišlo ďalších 5 pretekárov, tak supportiaci museli ísť dole a ešte raz mu vynášali veci, takže brutál. O 4. ho pustili potom ráno na tú feratu a možno to bol on, neviem, už sme videli nejaký panáť nad nami v tej hmle, keď pristával pri jazere. Náš nebojácný Šuhajko si to medzičasom vyšlapal od jazera na kopec, pod ktorým sme ho vyzerali a zároveň vetrali strešný stan. Chvíľu po jeho štarte sme ho už videli hobľovať na svietené končiare. V skutočnosti tam stolárov bolo viac a keď sa vrcholy začínali zaoblačovať, všetci traja to pustili na západ. Mali sme čo robiť, aby sme preplnenými cestami Ďurovi stíhali. Niekde sme ho videli, niekde iba sledovali na live trackingu. Pozrieme, že tam na právo bol Ďuro, preskočil pred nami údolie, dobehol ďalších 7 a vytočil, zdá sa, že celkom pekne točí stupak, tak dohnal nejakú stratu. Koľko je teraz podľa trackingu? Poradie sa priebežne menilo, ale Ďuro dohnal stratu z včerajšieho dňa a zo zatvorenej Via Ferrati na 16. miesto. Hrot preteku už doletel do Merána a liezol Ferratu Heini Holzer. Aaron s Kriegelom si dýchajú na chrbát a šlapú na pety. My pretíname Bolzano a tankujeme. Meno prekrásnej Šény údajne pochádza z nemčiny. A nečudo, veď sa tu rozpráva ako taliansky, tak nemecky. Prichádzame v hodine 12, lebo akurát dorazil maestro. Tesne za ním dobieha miestny hrdina Aaron Durogati. Forza Italia! Veľký hrdina, miestny hrdina, ale akože klobúk dole dáva výkony brutálne. Jeden z favoritov, aj mojich osobných. Mám tak trochu. Ináč, veľmi milý detail. Všimnite si, ako sa podpisuje Maurer. Kriegel plus tým. Veľmi sympatické. My však čakáme na tento podpis. Išli sme sa najesť a doplniť si zásoby, tak sme našli v tejto horskej dedinke talianskej, upnutej na svahoch, strmých, ako ste videli, supermarket. Tak mi napadlo, že ako taký supermarket môže asi fungovať tu. Tak sa pozrite. No,
Ak chcete ísť s vozíkom dole, tak idete výťahom. Ináč po schodoch. A tu je naozaj supermarket. Kaksa. A pri tom všetkom úplne v pohode ceny. Vysedávame a maškrtíme nakúpené dobroty. Sledujeme pristátia prichádzajúcich atlétov v silnejúcom údolnom vetre a krátime si čas. Čakáme na Ďuriho a skracujeme si čas vymýšľaním prezývok, lebo sú tu rôzne mená a my sme si už nejaké tie skratky povymýšľali, tak vám predstavíme niektorých pretekárov. Napríklad Damien Lacazette, takzvaný, čo? Lazane. Potom tu máme Patrick z kanála Fontaine. Aaron Ďuro z Gatí. Maxime Pinot, to je Pinot Gris alebo Pinot Noir, podľa toho, ktoré víno máte radi. Je tu aj Simon Oberhauser, alebo taký Shane O'Neill, alebo Markus Anders z Košíc. Zabudol som niekoho? Alonji. A tak, rôzne si to vymýšľame. Aaron Ďuro z Gatí, ale na Ďura zatiaľ nemáme nič, iba Ďurisfuk, no. Tak je to také suché, musíme niečo vymyslieť. Ďuro si žiaľ vymýšľa prezývku sám. Suffering. Pri pristáti v Meráne zachytáva stromček a silný vietor, kvôli ktorému neskôr odstupuje Maxime Pinot Gris, ho poťahá po zemi. Výsledok? Vyklbené rameno a roztrhnuté krídlo. Na rozdiel od ostatných preto do šény neprilieta, ale dopešuje. Metal! Ja si myslím, že tu málo kamier. Metal! Jemne. Gratulujem k dnešnému výkonu v prvom rade. Hej. Je mi ľúto za komplikácie, ale akože udrel si. Ešte len ma udre večer ten zostup, lebo na tom deravom padáku som nechcel letieť, aj keď mi požičiavali, ale prehodiť si sedačku na druhý s rizikom, že to spravím zle, čo sa mi väčšinou stáva, a pristávať v tomto, tak som sa radšej prišiel. Ale vieš čo, som rád, že máš dobrú náladu. Tak ale toto je presne to, čo ma baví, vieš? Suffering a tieto veci, ja mám úplne skvelú náladu. Vyprevádzame Ďura na námestie a evidentne toho má dnes dosť. Uvidíme, čo bude robiť to rameno zajtra ráno, ale teším sa, že psychicky je na tom Suffering dobre. Neopúšťa sa, skôr sa po komplikáciách viac zahryzol ako Pitbull a to je dobre. Lebo dnes pozemnou trasou do Šény stratil minimálne 3 hodiny. Tak, len ho poklep po tom ramene. A teda stratil to, čo dnes úsilovne vo vzduchu dohnal a ešte je tu otázka roztrhnutého krídla. Našťastie sú na to postupy a ľudia. A jedného profíka Ďuro pozná. Hurá, Ďuri! The thing is, like here, we have this special material, so we need to take care to not damage more than needs to be. So it's partly because of the material, quite hard to see also the seam itself. So what are you gonna match? Look at you. Back in action. Now we just untangle the lines and check everything, and then we bring the glider back to Juraj. Ďuro ešte v ten večer dostáva opravený padák a my sme svedkami viacerých pristátí, ktoré sú minimálne hraničné. Nakoniec môže byť Ďuro možno rád, že neletel, lebo toto nie je iba údolka, toto je fén. Vidíte to, ako tu fúka? Jeden není. Keď vidíte padák stáť na mieste, tak vedzte, že to je zlé. Pred vetrom sa skrývame do bočného údolia, nivelizujeme vozidlo a rozkladáme lôžka.
trochu meníme stratégiu a veci na noc sťahujeme do strešného stanu, kde spí jeden pilot a dvaja pohodlnejšie dole. Dobrú noc. Ráno, kým my stepujeme pred supermarketom a čakáme na jeho otvorenie, Ďuro už letí na opravenom padáku. Takže rameno asi OK. Vydávame sa smer Švajčiarsko a podobne ako ostatní vstrebávame udalosti včerajšieho dňa. A zaujímavá situácia včera vznikla, pretože aj ako Ďuro hovoril, bol to hardcore a zrejme takisto to cítil aj v podstate favorit na druhé, možno prvé miesto už niekoľko rokov, ten, ktorý mal konečne zosadiť Maurera, Maxim Pinogri, včera odstúpil. Zrejme kvôli tomu, že tie podmienky boli skutočne brutálne a on to odmietol v tom pokračovať. Podporný argument Pál Takáč, ten, ktorého som naháňal minulý ročník, sa vyjadril na Instagrame, že to bolo príliš veľa a že ľudia sa ho pýtajú, prečo sa neprihlásil tento rok a že riskovať život pre niekoho zábavu po potešenie entertainment, nie, ďakujem. Takže včera zaujímavá situácia, uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Ostatní pretekári idú do toho, tie videá niektorých štartov a pristátí včera boli teda minimálne hraničné až zahraničné. Zo Šény by sa dalo do Švajčiarska dostať aj údoliami, ale predsa, horské priesmyky majú svoje čaro. A tento aj známe meno. Áno, Passo dello Stelvio. Na vrchole prechádzame tradičným blším trhom a cestu Quadrifoglio Verde opúšťame už do švajčiarskeho údolia. To je tiež krásne a krásna je aj cesta dole. Akurát miestami úzka. Pokračujeme a točiace dravce nás uisťujú, že ideme správnym smerom. V pozlátenom Saint Morici hľadáme túto pristávačku, ale navedú nás k nej až pretekári. Dohučia ako kvapky búrky a pristávajú vo veľkom štýle. Do Red Bullu. Ty kokos! Ty kokos! Čo ti šibe? Čo ti šibe? Looks like Lars Merstetter. Ty kokos. Wow. Wow, to vám neviem opísať, že čo sa robí tu teraz, keď sa to naraz zbiera. Ty vole. Za pár hodín prilieta aj Ďuro po opäť výbornom výkone vo vzduchu. Pristáva opačne ako ostatní, veď stádovitosť nemal nikdy v krvi. Len čo ho tímoví kolegovia odservisujú a nakrmia, beží ďalej.
My si Švajčiarskom nadbiehame tiež. Obdivujeme krásnu prírodu aj ľudské výtvory, a na vhodných miestach číhame na pretekárov ako zbojníci v priesmykoch. No a ako si tak sedíme, počkaj, Žižo, nezavádzaj, lebo za chvíľku príde vedúci momentálny preteku. A už ho vidíme. Miršteter, teraz zaklonený Aďovým lakťom. A tuto je Maurer. Odklonený Aďovým Maurer. Aha. Pri tých skalách, tým skalám ide. Ty kokos, to ide tesne. Kde? Na tej skale akurát. Aha, vidím. Áno, je tam. Jasné, dobre. Hej, ale tento ide tuto zapichnúť voľade. No. Dobre. Myslím, že zastávka sa celkom oplatila, môžeme ísť pomaličky, keď dojeme na turn point. Vidieť atlétov pristávať nie je vždy jednoduché, lebo to, kde presne pristanú, nevedia častokrát ani oni sami. Na večer sa šplháme do Oberalp-pásu, kde sa napriek sviežim teplotám rozhodneme prenocovať. Kalifornia však drží teplo dobre a ráno už stúpame do Furka-pasu, z ktorého vedie dole cesta, ale aj vzdušná čiara. Zastavujeme vo Fíši, kde si taktiež polietame a vo vzduchu stretávame pretekárov. Vyskúšam si štart z hrebeňa v štýle X-Alps. Polietame si nad ľadovcami, toto je napríklad najväčší alpský ľadovec Aleč. A nastúpame do výšok, aké sú u nás legálne, ale aj fyzikálne prakticky nedostupné. A ja, lebo som už vo vlaku skoro. Severovýchod, keby si bol na vraku. Furka-pas si zažijem zo vzduchu ešte raz a konštatujem, že pokiaľ sa držíte ďalej od údolných vetrov nad 2500 metrov, je tu lietanie ľahké a krásne. Vyskúšal som si aj opačný scenár, ale o tom inokedy. Padáčkári takéto situácie trénujú na SIV kurze a ja som vďačný, že mám takýto tréning za sebou. Jednoducho, Alpy sú vyšší dívčí. Kempujeme na rôznych miestach a týmto spôsobom života zažívame kopec srandy. Pustiť. No vidím to tam. No, ide to. Výbor nestačí. To si zatlač, hore. No. Takúto sprchu s čerpadielkom sme totiž dostali do výbavy. Pasovala priamo do bandasky, akurát my sme sa chceli osprchovať teplou vodou. Teplá, chápeš? A to stopne. Výborné. Dobre, čo si.
Tím by si se s ním mohl vyčet. Pojedete, že? Ja to ešte takto ideš. Ano, mi to ide do očí. A s 3 decmi vody sa ideš opláchnuť. Musíme ti nakloniť takto, nakloniť. No. Ja som ešte oblečený. Ja nesprchuj. Všetko sa opakuje. Pretekári na trati vypľúvajú dušu, my ich naháňame a bavíme sa. Sono io la morte e porto corona. Io son di tutti voi, signora e padrona. Davanti alla mia faccia il capo tu dovrai chinare. E per l'oscura morte passo andare. No zhruba v polovici trate musíme z kolotoča vystúpiť a pomaly sa vydať na cestu domov. A ako dopadli ostatné postavy nášho príbehu?